Pati, krásny večer. Ty ako organizátorka súťaže Queen of Golf, čo nám o nej vieš povedať v skratke? Tak Queen of Golf je súťaž, ktorá hľadá kráľovnú golfu. Aj tak preto sa to volá Queen of Golf. A hľadá milé, sympatické, usmievavé dievčatá, ktoré sa budú zaujímať o golf a budú komunikatívne a ktoré teda dúfam, že po tejto súťaži privedieme k tomu, aby teda začali hrať golf minimálne alebo ho začali sledovať. A teda tieto finalistky, povedz nám, koľko ich je a či niektoré z nich už majú nejaké golfové skúsenosti? Finalistiek sme pôvodne mysleli, že bude 12, ale rozhodli sme sa nakoniec pre 13 finalistiek, takže to je konečný počet. A či má niektorá z nich skúsenosti s golfom? Skúsenosti sme zisťovali na castingoch a viac menej majú, ale skôr len také len informácie. Nedá sa nazvať, že či sú to skúsenosti alebo ešte nie, ale uvidí sa to každopádne na greene, ako tie skúsenosti svoje zužitkujú, že čo budú ovládať teda. Čiže oni teraz trénujú ten golf? Áno, budú ho trénovať a už zajtra majú prvý nácvik golfu všetky dievčatá. Takže vlastne potom pri hodnotení zohrá úlohu teda aj to, ako sa každá chopí tejto skúsenosti a ako zahrá tú svoju hru. Áno, určite je to dôležitý faktor, teda aký má vzťah ku golfu a či ju to bude zaujímať. A keďže máme viacero titulov, máme aj titul, ktorý určí talent pre golf a máme aj absolútnu víťazku, takže je tam množstvo faktorov, ktoré zohrávajú úlohu v každom tom jednotlivom titule. Ďakujem ešte raz za pekný večer. Ďakujem, Maja, pekný večer.